Chovan. Tretí najproduktívnejší hráč extraligy sa pohral s Milčakovom, ako sa hovorí, vykúpal bieloruského brankára v brankovisku. Nádherná protismerná kľúčka. Radosť sa pozerať. Práve preto to som si typol, že pôjde Mišo Chovan, lebo viem, aké šikovné ruky má. Krásny gol. Poď sem, kam ideš. A pochopiteľne Libor Hudáček, konečne nejaký pravák na našej strane. Krása kľúčka Libora Hudáčka na weekend Milčakov. Druhýkrát v zápase prekonaný Slovensko. Zdolalo Bielorusko po nájazdoch 2-1. Nebol to žiadny oslnivý výkon našej reprezentácie, ale dokázali sme nepriaznivý vývoj otočiť. Inkasovali sme.